Pozor. Campana Generalis. Toto pomenovanie zdôrazňovalo jeho postavenie a veľkosť a postupne sa zvon. Generál s priemerom 2 metre vysel až do 19. storočia na pôvodnej korune. Hore je nevstupovať. 1864 dostal rozum v posteli a poďme sa objednať Что-то это тут не Čo je na tým rozpočte? No vidí to iba sieťka proti holubom. je súčasťou Barbakánu, čiže opätovne sa vystriedalo viacero zvonov. Jedným z nich bol aj Bánický zvon, Schodisko, ktoré bolo, že jedným smerom pôjdu hore a druhým dole. Súčasťou bolo aj to, že vlastne zachránime tie zvony, lebo vymeníme stolicu. Tu je taká kovová stolica storočná a na nej sú teraz zvonoviny z predošlého zvonu. keby sa urobila drevená stolica, ako kedysi bola, že také roky, tak sa najlepšie okolo je chodiť a hlavne sa to je zvony závisí tak ako majú. Podľa starého zvyku zvonili pri pohreboch baníkov a ďalších členov baníckeho bratstva. Baníci mali nárok na 3 údery bezplatne, no iné osoby museli za každý úder platiť 1 zlatý. Začiatkom 18. storočia začala mestská rada upierať baníkom právo zvonenia na baníckom zvone a sporila sa s baníckym bratstvom o jeho vlastníctvo. Pri veľkom požiari v roku 1761 prišlo k zničeniu všetkých zvonov v mestskej zvonici. Mestská rada po požiari objednala odlietie nových 3 zvonov, 2 z nich špeciál s hmotnosťou 24 centov, čiže dnešných 0,5 tóny, a stredný medián s 3 tónami odlial Ján Juraj Knobloch v roku 1769. Tretí najväčší zvon odlial v roku 1763 Samuel Price, ktorý už predtým vyrobil 2 zvony pre hodinovú väžu. Na rozhýbanie tohto veľkého zvona s hmotnosťou 99 centov, čiže 600, bolo treba až 6 hodín. Tam práve ide o to, že toto nám má riešiť, aby sa tí Bystričania identifikovali aj históriou mesta a tak ďalej, lebo ľudia... Valentínom Schreiberom z Viedne v roku 1572. A aj tie zvony, no tu na? No a toto je ešte vám ukážem, že toto sme úplne v tej streche hore, drevenej, takto schody. A toto je tá, úplne tá najvyšší bod, kde sa dá vôbec dostať človeku v súčasnosti. A to je vlastne takéto má aj Peter Manka, ako má táto väža, hej? To sme v tom. A tu je prekrytá nejaká to, ako keby bolo na tom ešte postavené dačo. Zakryté, áno, na tom je to postavené, hej, aby netieklo dole. No a tu vlastne zvony sa, my sme vošli stade to. Teraz sme boli tu, hej? Teraz sme boli tu, stade to ste vošli a zvony sú tu, hej? Hej, čiže toto sú tie 3 zvony, toto je medián, ten je krásny tu, toto je ten špeciál, teraz čo hovorí, áno, tento zvoní najčastejšie, a toto ten generál, najťažší zvon na Slovensku, 2 metre priemer, tu má ináč ovládanie, hej, alebo na diaľku z fary. Všetky 3? Najväčší zvon, tento už sa nezvoní. Alebo je prasknutý. Samuel Price, ktorý už predtým vyrobil 2 zvony. A my vidíme vlastne ten generál Na a... rozhýbanie tohto veľkého zvona s hmotnosťou 99 centov, čiže 600, bolo